Chcete vedieť odpovede na najčastejšie otázky mojich klientov? Prečo by som sa mal pripravovať na dôchodok už v mladom veku? Sociálna poisťovňa vyberie na odvodoch každý rok výrazne menej peňazí, ako musí vyplatiť na dôchodky. Tento schodok sa neustále zvyšuje. Ak si chceme udržať životnú úroveň počas celého života, musíme sa na to pripravovať samostatne a nespoliehať sa na štát. Aké sú výhody investovania do ETF fondov? Vysoká diverzifikácia. Všetky fondy sú vysoko diverzifikované, teda rozložené, čo znižuje riziko investora v porovnaní s investíciou do konkrétnej spoločnosti. Oslobodenie od dane z príjmu. Podľa aktuálne platných daňových zákonov výnosy z cenných papierov obchodovaných na burze, ktorých držba presiahne obdobie 1 roka, sú oslobodené od dane z príjmu. Plánujem sporiť deťom. Kde je najlepšie investovať? Investovanie do ETF fondov je najjednoduchšia cesta, ako začať budovať kapitál pre deti na štúdium a lepšiu budúcnosť. Na čo slúži životné poistenie? Mám klienta, ktorý dostal rakovinu a vďaka tomu, že mal poistené kritické ochorenia, môže financovať liečbu, ktorá mu jeho zdravotná poisťovňa nepreplatila.